Krátko pred rokovaním vlády som na vrtuľníku obletel kritické časti, najmä teda tie, kde nám to aj počasie dovolilo. A mohol som, porovnávajúc moje skúsenosti z minulosti, pretože od roku 2006 som toho zažil veľmi veľa, minimálne subjektívne nadobudnúť nejaký pocit, kde sa nachádzame a aké ohrozenie v danom okamihu je pred nami. Okamžite v stredu, v útorok, keď sa začali objavovať informácie, že príde obrovské množstvo dažďov, zasadli príslušné inštitúcie a ešte predtým, ako možno začalo pršať, prijali rozhodnutia, ktoré umožnili naštartovať rôzne mechanizmy, ktoré máme, pokiaľ ide o boj proti povodniam, a za to treba poďakovať. Spolupráca príslušných zložiek funguje dobre. Ukázali sme veľkú mieru pripravenosti na boj s povodňami. Samozrejme, budú aj ľudia, ktorí sú nahnevaní a nespokojní, pretože môžu mať zaliatú pivnicu, môžu byť ľudia, ktorí majú iným spôsobom poškodený svoj majetok, ale vo všeobecnosti, ak sa porovnáme s inými krajinami, sme to zvládli veľmi dobre. Dohodli sme sa, že príslušné samosprávne orgány v spolupráci s vládou urobia čo najrýchlejšie zoznam poškodených objektov, poškodených nehnuteľností, a budeme na to reagovať či už cez mechanizmy, ktoré máme. Máme tieto mechanizmy napríklad na Ministerstve práce, sociálnych vecí a rodiny, tak ako sme to urobili pri zemetrasení na východnom Slovensku. Máme tu peniaze z európskych fondov, ale predovšetkým vláda má vždy nejakú malú rezervu, ktorú vie použiť. Po druhé sme sa dohodli, že na zasadnutiach vlády, ktoré budú najskôr v Bratislavskom kraji, toto zasadnutie bude veľmi skoro, potom bude ďalšie zasadnutie v Trnavskom kraji. Okrem bežných vecí, ktoré rozhodujeme na týchto zasadnutiach, budeme reagovať na konkrétne požiadavky samospráv, pokiaľ ide o povodie niektorých malých riek a potokov. Ja by som dal teraz do pozornosti náš rýchly postup, ktorý sme akceptovali alebo absolvovali pri zemetrasení na východnom Slovensku, kde cez program Obnov dom išlo skoro 22 miliónov eur na pomoc ľuďom, ktorí mali tieto domy poškodené. Postupne sa ozývajú premiéry. Budem dnes hovoriť s poľským premiérom Donaldom Tuskom. Poľsko je tiež výrazne postihnuté. Ešte raz vyjadrujem veľkú mieru solidarity. Predpokladám, že budeme hovoriť o určitej miere pružnosti pri využívaní európskych fondov. Tam, kde tie fondy sú stále k dispozícii štátom a nečerpajú sa, že by sme ich vedeli použiť práve na protipovodňové opatrenia alebo na náhradu škôd, ktoré boli spôsobené veľkými povodňami. Ďakujem všetkým zainteresovaným. Aj dnes som mal možnosť vidieť obrovské množstvo nasadenej techniky, či sú to policajti, či je to armáda, či sú to dobrovoľníci, či sú to zamestnanci samosprávnych krajov alebo mesta Bratislava. A môžem spomenúť ďalších a ďalších, hasičov, vodohospodári, tých inštitúcií je veľmi veľa. A funguje to, ako som už povedal, k určitej miere spokojnosti, pretože ak môžeme teraz hovoriť, že sme bez ľudských obetí, tak je to výborná správa.